Další hodina. Taktika. Richard Malahrín k tabuli. No už tolko netaktizuj a pojď sem, pojď. Zatvor oči, tak poviem ti 20 figurok z uradnice. Dobré, je tam triviálny mat piatým ťahom. Dobré, priprav sa. Pán učiteľ, akože 20 figurok, to vážne, akože piatý ťahom, to ja nedám, to fakt nezvládnem. Jasné, že to nezvládneš. Koľko taktik si vyriešil za posledný týždeň? Tak asi 150? Málo, to je veľmi málo, mal si vyriešiť aspoň 300. Takže ty sa nechceš dostať na turnaj kandidátov? Vy ste z akej veže spadli? Veď vy ste šaková trieda. Čo to nechápete? Vy to fakt nechápete? Minimálne 15 z vás má na to, aby sa dostalo do prvej svetovej desiatky. Ja viem, o čom hovorím. Ja som tiež patril medzi najlepších 10. Dobrá stavé. A to všetko boli budúci veľmajstri. Ale vy ste lení, hráte si bulety a pozeráte si svoje videá. Aké videá? Pán učiteľ, ja som pozeral to tam čes. Áno, srandičky. Sacrifice the rook. A potom ideš na turné, do hurnej dole, áno, a v každej druhej partii obetuješ pešak. Za pešaka. Super, fantastické. Potom ideš pešak. 0-9. Fantastická bilancia. Ty si prehral aj s Mazurom. To fakt musíš prehrať aj s 2400-ovkou? Sadnú, Peťka. Sadnú. Gríša, vyšli do tabuľu. Ty si vyriešil koľko taktík za posledný týždeň? Tak asi 200? Málo. Mal si vyriešiť 300. Ty sa tiež pak nechceš dostať na turnaj kandidátov? Už som vám hovoril, že minimálne 15 z vás má na to, aby sa dostalo do prvej svetovej desiatky? Ja viem, o čom hovorím. Ja som patril medzi 10 najlepších. V dobrá stave R. To boli všetko budúci veľmajstri vážení. To vám ani nemusím hovoriť. Taký Martin Srdák. Ten hral raz v búrke v lese, pod stromom, udrel hrom, blesk, a ako ten blesk udieral z neba, tak Srdák ešte stihol dať mat, zaniesť do lištej diery a schovať sa, kým ten blesk udrel z neba a prišiel a udrel až do stromu. Bol taký rýchly. Boli iní šatisti vtedy. A ty si sa na aké videá pozeral? Pán učiteľ, ja som videl také videá od Erika Rosena. Som z vás úplne najpasený. Oh no, my queen! Oh no, my queen! Ty si fakt na turnaji v hornej dole, ty si obetoval v každej tretej partii dámu. Super, fantastické. Ty si ju obetuješ za pešiaka, bez kompenzácie. A ty vlastne nevieš o tej kompenzácii, dobre, výborne. A ešte si spieval počas partie a robí to ešte dávno. Oh no, my queen. Môžeš poslať Erikovi svoje partie. 0-9. To si za jedný krosie takto s trofem. Ty si, počkaj, s kým si ty prehral? Ty si prehral aj s Hunčárom? To už nedokážeš poraziť toho starého detka? Počujete, vy ako chcete dopadnú na mestrovstvá sveta? Však tí kozáci z Uzbekistánu, tí vás úplne roznesú na kopytách. A tí máte čarodejníci z Indie. Však vy si myslíte, že sa tam pomohrá na Mikulášov ako vy a pohľadzovať vám figurky? Ako to máte vy vo zvyku?
ale pán učitel, jako já jsem z Hunčáru, to byla ta kartiařka partia, a on mal vedla šachovnice, mal tam vyťahnutého šachovka Matového a on nás zhypnotizoval. A já jsem prostě stále všel v časovke a ako se na mě pozerali, tak já jsem zaspal a prehral jsem náš. Já tu se spadnem do hrubu. Peťka Satuč. Bianka Maláková. Mala. K tabuli. Ty si koľko vyriešila taky? Já jsem, pan učitel, já jsem vyřešila 350. No, tak to by tak mohlo být, to zodpovědá. Ale André v tvojom věku vyřešil 500 za týždeň. Ten teď má 8 rokov. Tak hrál, že aj legenda, starý dobrý pán Vrba, on vtedy ještě byl mladý, ale hovorí se, že keď on si sadol proti němu za šachovnicu, tak sa celý rozkriacol, lebo vedel, že to má už po prvom ťahu prehraté. Čas, takže Bianka, dobre, Bianka. Nie je to zlé, dobre, nie je to zlé, snaž sa, dobre, na dvojučku, na pol roka to bude, áno, ale snažiť sa treba, zaber prosím, dobre, moja, zaber ešte, dobre. Crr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 r
Tobias Parker. Už teraz a teraz. Dobré? Počkej, ty věš, že jsi mohl dát v hornej dolnej, pozerám tvoju pak, ty věš, že jsi tam mohl dát v hornej dolnej mat první ťahom? A ty namiesto toho zobereš otráveného pešiaka? To je cez víkend, ty namiesto tubákov v lese zbieraš muchotrácky? Nevadí, mám pre teba dobrý plán. Ostávaš po škole, Tobias, dobre, so mnou. Viem, že si rád, dobre. Zavolám rodičom, či nemusia ponáhľať z práce, ale neboj sa, večera už budeš doma. Tých 100 aktív a 10 štúdií navyše to ti pomôže. Tvoj tréner ten bude mať tiež na staré kolena z teba radosť. A oj, keď on ešte bol mladý, aký bol ambiciózny. Tak, dobre, pamätaj, že čo ťa nezabije, to ťa posilní, dobre? Tak, do šachovania.